Volám sa František Draguň a som generálnym riaditeľom Swiss Life Select Slovensko. Na finančnom sprostredkovaní ma vždy fascinovalo, že je to práca s ľuďmi a pre ľudí. Dožívame sa čoraz vyššieho veku, preto investície a dôchodkové zabezpečenie sú pre našu budúcnosť kľúčové. Dopyt po kvalitnom poradenstve porastie. Swiss Life Select Slovensko prekonáva konkurenciu v profesionalite, inováciách, digitalizácii a unikátnych produktových riešeniach. Je súčasťou silnej švajčiarskej finančnej skupiny so 160-ročnou tradíciou. Swiss Life Select Slovensko hľadá zamestnancov a spolupracovníkov, ktorí sa dokážu stotožniť s hodnotami spoločnosti. Hľadá aktívnych ľudí, orientovaných na výsledky, ktorých baví práca s ľuďmi a majú tímového ducha. Finančné sprostredkovanie má silnú budúcnosť, ale tlak na kvalitu a reguláciu prežijú len najsilnejšie. Spoločnosti s jasnou víziou, stratégiou a silným zázemím. Naším poslaním je pomáhať ľuďom žiť život podľa vlastných predstav, tak v osobnom, ako aj v pracovnom živote. Spolupráca so Swiss Life Select Slovensko je preto to správne rozhodnutie.